Viete, niekedy vám život ukáže, ako rýchlo môžete prísť o všetko. O prístup, o kontrolu. Stačí jedno kliknutie, jeden Discord link a všetko, čo ste mali, sa rozpadne. Bol večer, pamätám si to celkom presne. Bol to taký ten klasický chill Minecraft PvP server, pár hier pred spaním. Bavilo ma to, mal som dobrý deň. Vlastne nič nenasvedčoval tomu, čo malo prísť. Zrazu mi píše nejaký týpek a hovorí, že pozná Feather Client servera a že sú tam fakt dobré minigamy a že či nejdem dať pár hier tam. Feather poznám, legit client, používajú ho mnohí youtuberi a PvPčkari. Tak som si povedal, že OK, why not? Napísal mi na Discord a poslal mi Discord link na oficiálny overený Feather Client Discord server, aby som mohol hrať na Minecraft servery. Lebo ak chcete hrať niektoré minihry na tom Feather serveri, musíte si overiť account na ich Discord serveri. Vyzeralo to normálne, na prvý pohľad nič divné. Názov bol správny, ikonka tiež a ich účet bol overený Discordom. Ale všimol som si, že tam bolo prekvapivo málo členov a aktivita takmer nulová. To muselo byť prvé varovanie. Ale ja som bol pohodlný, chcel som hrať a tak som klikol. Server ma vzal na verifikáciu. Aby som mohol pokračovať, musel som zadať svoj Microsoft e-mail a Minecraft nick. A vieš čo, ja som to urobil bez váhania. V tej chvíli som si pripadal, ako keby ma riešil len ďalší normálny Discord bot. Ako keby som len odklikával podmienky, čo som nikdy nečítal, no netučil som, čo som práve spustil. Odohrali sme asi 10 minút, potom ten typek mi prestal úplne odpovedať. Písal som nič. Po chvíli som zistil, že ma zablokoval, úplne. A to bolo divné. Zrazu ma vyhodilo z Minecraftu. Skúsim sa prihlásiť znova. Nejde to. Skúsim iný launcher. Tiež nie. Skúsim otvoriť Outlook. Nič. Všade to isté. Tento účet Microsoft neexistuje. A vtedy sa mi rozbúchalo srdce. Sadol som si úplne ticho, v hlave prázdno. Rozmýšľam, veď to nemôže byť pravda. Ešte pred chvíľou som tam bol. Ako by mohol tento účet len tak zmiznúť? Skúsil som zmeniť heslo. Skúsil som overenie cez e-mail, ale nič. Žiaden overovací mail mi neprišiel. Všetko mŕtve. Ďalší deň. Ráno. Skúšam znova. Celý deň som sedel za počítačom a googlil. Microsoft účet zmizol. Hacknutý účet. Nejde sa prihlásiť. Skúšal som všetko. Záloha, dvojfaktor, recovery form a nič. Skúsil som sa znova zaregistrovať s tým istým e-mailom a Microsoft napíše, účet s týmto e-mailom už existuje. No keď sa chcem prihlásiť, tento účet neexistuje. A vtedy som pochopil, že je zle. Začal som písať na support do Microsoftu a odpísali, že sa na to pozrú. Čakal som deň, 2, nič. Medzi tým som bol odpojený od všetkého, čo som mal s tým účtom spojené. Minecraft, preč. Xbox, preč. Mojang, nevidím nič. Outlook, kontakty, OneDrive, všetko mŕtve. Až po niekoľkých dňoch prišla odpoveď. Microsoft potvrdil, že účet bol hacknutý. Niekomu sa podarilo zmeniť bezpečnostný e-mail a ten nový bol zaregistrovaný niekde v Kenii. Nikdy som tam nebol, nepoznám nikoho odtiaľ. Microsoft mi napísal, že keď sú bezpečnostné údaje zmenené a overené, nemôžu už nič urobiť. Účet je zablokovaný navždy. A to bolo všetko. Žiadna možnosť obnovy, žiadna šanca. Zostalo mi len sedieť, čítať si tú správu a cítiť sa úplne bezmocne. Napísal som Mojangu, dal som im všetko. Potvrdenie nákupu, screen z mailu, dôkaz, že ten účet bol môj a že som Minecraft kupoval za 29,99. A ich odpoveď? Lutujeme, ale nemôžeme nič spraviť. Produkt bol aktivovaný a účet je stratený. Žiadna náhrada, žiadna zľava, žiadne sorry alebo niečo. A to ma dorazilo. Na tom účte som mal kúpené VIP na rôznych serveroch, whitelist, vysoké ranky, youtuber ranky na serveroch a teraz je všetko preč. Keď si kúpiš digitálny produkt a niekto ti ho vezme, nemáš žiadnu ochranu. Nikto ti s tým nepomôže. Nakoniec som si kúpil nový Minecraft účet, ale vnútri na serveroch a všade okolo niečo sa zmenilo. Zrazu som každému odkazu na Discorde neveril a každému loginu a každej registrácii. A stále som si kládol otázku, ako je to možné, že niečo také Microsoft dovolil? A ako môže niekto zmeniť overovací mail bez upozornenia? Tomu som nerozumel. Toto video nerobím preto, že chcem lutovanie alebo niečo. Robím ho preto, aby sa to nestalo vám.
dajte si dvojfázové overenie na účet, kontrolujte každý link a nikdy nezadávajte citlivé údaje mimo oficiálnych stránok. A ak sa vám niečo nezdá, tak to nerobte. Ja som to zistil neskoro a už mi nikto nič nevráti. Ale vám sa to nemusí vôbec nikdy stať, ak si budete dávať väčší pozor. Ak máte podobnú skúsenosť, kľudne to napíšte do komentov a porovnáme rozdiely medzi rôznymi prípadmi. Budem rád za každý koment. A ak vám toto video pomohlo, dajte like a odber a možno týmto zachránite ešte niekoho ďalšieho.